Moderné naftové motory sú vybavené filtrom pevných častíc, skrátene DPF. Dieselové filtre pevných častíc filtrujú častice sadzí uvoľnené počas spaľovacieho procesu v naftovom motore. Sadze sú znakom neúplného spaľovania a filter pevných častíc zabezpečuje, aby emisie týchto škodlivých výfukových plynov boli čo najnižšie. V praxi tieto nové technológie často vedú k novým problémom, výstrahám a poruchám, s ktorými sa každé dieselové vozidlo bude musieť skôr či neskôr vysporiadať. Ako to funguje? Filter pevných častíc je umiestnený čo najbližšie k motoru vo výfukovom systéme. Keď výfukové plyny prechádzajú filtrom pevných častíc, častice sadzí sú zachytené, zatiaľ čo ostatné zložky výfukových plynov sú emitované cez porovité steny filtra. Častice sa v systéme hromadia a tieto zachytené častice musia byť spálené, aby sa filter udržal čistý. Tento proces spaľovania sa nazýva regenerácia. Na zabezpečenie účinného spaľovania je potrebná teplota približne 600 stupňov Celzia, čo sa často dosiahne iba pri veľmi vysokých otáčkach motora. Počas krátkych jazd alebo jazdy v meste teplota nedosahuje viac ako 400 stupňov Celzia. V dôsledku toho filter zostáva plný a elektronika sa snaží o regeneráciu. To zvyšuje spotrebu paliva a navyše trpí aj fungovanie DPF filtra. Môže sa stať, že upchatý filter zníži výkon motora alebo spôsobí poškodenie motora. Aké je riešenie? Krok 1. Pridaním špeciálneho naftového aditíva sa zníži teplota zapálenia sadzí. Toto je preventívne riešenie na zabránenie problémov a porúch a odporúčame používať JLM Regen Plus. Jednoducho, bezpečne pridajte 100 ml tohto aditíva na každých 50 litrov nafty do nádrže, čo zabráni možným problémom. Krok 2. Keď sa rozsvieti kontrolka dieselového filtra pevných častíc na palubnej doske, použite JLM DPF Cleaner. Tento čistič je ideálny pre všetky moderné naftové motory a je formulovaný s vysokou koncentráciou aktívnej zložky. JLM DPF Cleaner spĺňa najprísnejšie ekologické požiadavky, švajčiarsky environmentálny štandard a požiadavky Úradu pre ochranu životného prostredia USA. Takže si môžete byť istí, že problém vyriešite netoxickými, ale mimoriadne účinnými prostriedkami. Krok 3. Keď je dieselový filter pevných častíc nafty znečistený do takej miery, že ani JLM DPF Cleaner nevie problém vyriešiť, JLM poskytuje ešte intenzívnejšie riešenie, konkrétne JLM Cleaning Kit. Toto riešenie je ekonomickejšie ako výmena filtra pevných častíc a šetrí nielen peniaze, ale aj čas. Váš servis bude schopný tento problém vyriešiť za hodinu. Privezte svoje vozidlo k odborníkovi, ktorý niekoľkokrát nastrieka vysoko koncentrovaný čistič do dieselového filtra pevných častíc a nechá motor bežať na 2000 až 3000 otáčkach za minútu. Potom sa do DPF filtra aplikuje 1,5 litra preplachovacej tekutiny, zatiaľ čo motor beží na 2000 až 2500 otáčkach za minútu, pričom z výfuku vychádza pena. Proces regenerácie môže začať. Tento proces môže prebehnúť použitím programu v riadiacej jednotke alebo jazdou na diaľnici. Na zabezpečenie hladkého chodu vozidla odporúčame pravidelne pridávať JLM Regen Plus do nádrže. V prípade pretrvávajúcich problémov pridajte JLM DPF Cleaner podľa potreby. Chcete sa dozvedieť viac o JLM dieselových produktoch alebo o tom, kde sa dajú kúpiť? Navštívte našu webovú stránku jlmadditiva.sk.